O najlepších filmoch a hereckých výkonoch uplynulého roka sa rozhodne už v noci z nedele na pondelok. Cesta na udeľovanie cien Akadémie vedie cez Červený koberec, ktorý je opradený hneď niekoľkými tajomstvami. Priamo v americkom Los Angeles sa nachádza Thomas Puskajler, ktorý nám prezradí viac. Práve týmito miestami budú už v nedeľu prechádzať najväčšie hviezdy Hollywoodu. Zatiaľ, čo minulý rok prekvapila Akadémia netradičným kobercom vo farbe šampanského, tento rok je červený. Ikonický Červený koberec je súčasťou Oscarov od roku 1961. V tom čase ešte ceny neboli vysielané farebné, takže skutočnú farbu koberca dokázali vidieť iba prítomní. Jeho farbu si televízni diváci mohli prvýkrát pozrieť až v roku 1966. Koberec vychádza z textilnej továrne v Daltone, štáte Georgia. Názov výrobcu je však dodnes tajomstvom. Rovnako ako jeho skutočná farba, ktorú síce nazývajú Academy Red, jej odtieň je ale bližšie k bordovej. Masívny koberec je dodaný vo viacerých rolkách s hmotnosťou takmer 300 kg. Jeho celkový rozmer presahuje 4500 m2 a inštalácia trvá 2 dní. Minulý rok sa na prípravy Oscarov prišiel pozrieť aj ich moderátor Jimmy Kimmel. Hoci všade chodil s ochránkou, mne sa s ním podarilo odfotiť. Je to už po 4. raz, čo bude tento obľúbený americký moderátor uvádzať Oscary. Bezpečnostné opatrenia na udeľovaní cien sú notoricky prísne, avšak nie všetká ochránka patrí len známym hviezdám. Pozorná skupina bodyguardov stráži aj samotný koberec pred prípadnými vandálmi, ktorí si môžu hľadať suvenír. A čo sa s kobercom stane po konci Oscarov? Nikdy sa nepoužije viackrát, takže po skončení udeľovania cien je vždy zničený. Pýtate sa ako? To je ďalšie tajomstvo, na ktoré nepoznáme odpoveď. Z Červeného koberca z Hollywoodu Thomas Puskajler, televízia Joj.